Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prináša oslávenec Citroën C4 Cactus. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Partneri relácie Molpir, Slovakia Ring, Armoral, TomTom. Vítajte v Autosalóne. Dnes začíname Renaultom Espace, v teréne sme boli na Isuzu D-Max a opäť sme boli aj v motoškole. Dobre sa bavte. Pred 30 rokmi priniesol Renault na európsky kontinent novinku dovtedy populárnu len za oceánom. Veľké MPV. Nazval ho Espace a čoskoro s ním slávil úspech. Najnovšia edícia však trochu mení zatriedenie. Ide o crossover. Je to vlastne spojenie dvoch segmentov. V spodnej časti je vozidlo také robustné, má vyššiu svetlú výšku, veľké kolesá, takže pôsobí dojmom SUV. Ale naopak v hornej časti je vozidlo veľmi elegantné, má také plynulé línie a tým pádom ide teda o crossover, kde spájame vozidla zo segmentu SUV a vozidla zo segmentu MPV. Ide o vlajkovú loď Renaultu. Sú tu mnohé nové technológie, ktoré sme doteraz nemali. Možno taká najzaujímavejšia z nich je systém Multisense, kde máte možnosť vybrať si zo 4 predprogramovaných režimov jazdy. Ekologický, športový, komfortný alebo neutrálny na každodenné použitie. A ešte je tu 5. režim, kde si môžete navoliť, aké nastavenie jednotlivých prvkov vo vozidle chcete mať. Tento systém dokáže ovládať tuhosť riadenia, tuhosť prúženia, systém For Control, ktorý ovláda všetky 4 kolesá, že natáčajú sa aj zadné kolesá, aj predné kolesá. Môžete si nastaviť pružnosť motora, spôsob radenia rýchlosti. Novinka má svetlomety s technológiou Pure Vision. Presné a jasné LED žiarovky sú o 20% účinnejšie než halogénové a majú oveľa dlhšiu životnosť. Ak by ste chceli porovnať tieto línie s predchádzajúcou edíciou Espacu, ťažko hľadať spoločné znaky, lebo šéf-dizajnér Lorenz van der Acker ho prekopal od základu. Už koncept, ktorý vystavoval pred 1,5 rokom vo Frankfurte, veľa naznačoval a Francúzi ho v nadnesenom štýle dotiahli až do série. Výrazné, veľké zadné svetlá sa istotne stanú dobrým poznávacím znamením tohto modelu a je len otázka času, kedy sa takáto dizajnová špecialitka dostane aj do ďalších modelov. Veľký rázvor a široká platforma dávajú novinke podobu svalnatého atléta, napriek tomu má koeficient odporu vzduchu iba 30 stotín. Objem batožinového priestoru a jeho variabilita si zasluhujú označenie Sieň slávy. Veď v 5-sedadlovej konfigurácii má vzadu základných 660 litrov. Komu sa 5 sedadiel máli, môže mať pod podlahou ďalšie 2. Operadlá zadných sedadiel sa sklápajú elektricky podľa potreby a vytvárajú rovnú ložnú plochu. Very good. I must say I'm amazed. V druhom rade je k dispozícii trojica samostatných, maximálne pohodlných kresiel. Platforma novej generácie Espacu je zárukou, že každý tu má dosť miesta na kolená, ale aj v šírke ramien. Je z toho celkom praktický salónny vozeň. A sedadlá sú aj dĺžkovo posuvné. Pri pohľade na stredový panel najskôr upúta tvar radiacej páky automatickej prevodovky. Nápis Initiale Paris deklaruje, že tento Espace je v najvyššej možnej výbave. Sedadlo vodiča je nastaviteľné v 10 polohách. Toto riešenie sa vraj ujalo aj v menších Renaultoch. Aj keď 5. generácia Espacu stratila v porovnaní s predchádzajúcou až 250 kg hmotnosti, predsa by ešte prednedávnom nikto neveril, že takéto veľké auto bude poháňať motor s objemom 1,6 litra. No a dá sa. Vďaka technológiám prevzatým zo sveta F1 nájdete pod kapotou tohto modelu výlučne 1.6 benzínovú s maximum 200 koní a turbodízel s alternatívami 130 a 160 koní.
No a tu je ešte argument, ktorý konštruktéri Renaultu radi pripomínajú. Espas má za sebou nezávislé testy Euro NCAP, získal v nich maximálny možný počet 5 hviezdičiek, aj napriek sprísneným kritériám. Veľký crossover bodoval vďaka výbornej ochrane detí v interiéri a aplikácii elektronických bezpečnostných systémov. V autosalóne zvyčajne vidíte auta nablískané, umyté, ale s týmto sme spravili výnimku. Najskôr sme sa vyvláznili na motokrosovej trati. Predávajú ho na 5 kontinentoch v 100 krajinách na svete a predsa je pre mnohých motoristov trochu tajomným zjavom, lebo Isuzu to je špeciál pre ľudí s vyhraneným vkusom a potrebami. Auto pre profesionálov, neúnavný pracant a pritom má zaujímavú genézu. Je to v podstatě jediný pick-up, který je od výrobce nákladních automobilů. Isuzu jako nejstarší japonská automobilka vyrábí auta od roku 1916. A v roce 1922 přišla s prvním pick-upem a toto je jeho poslední model. Aké je vaše postavenie na trhu? Naším cílem je dosáhnout 10% trhu v prodeji vozů pick-up, jak v Čechách, tak na Slovensku. Musím říct, že se nám podařilo na Slovensku už druhým rokem dosáhnout 14,5% tržního podílu a jsme velice spokojení s našimi prodeji na Slovensku, které chceme dál samozřejmě rozvíjet. Naše auto je především pracovní auto. Samozřejmě se dá používat jako auto na hobby nebo na volný čas, na zábavu. Ale auto je využívané především v lesnictví, v různých povodích, v těžkých podmínkách, v dolech. Takže je to pracovní nástroj. Je to auto, které je do tahu, do výroby, do těžkého terénu. A tomu prispôsobujete aj rôzne špecifikácie. Ako to riešite? Máme celou řadu nástaveb, protože jsme jako jediný výrobce pick-upů schopni dodat vůz ve variantě kabina a šasí. To znamená, šasí vzadu na korbě je prázdné a je připravené pro celou řadu nástaveb. Můžeme namontovat sklápěčku, která může být třístranná s hydraulickým pohonem, můžeme namontovat sypací vůz, můžeme namontovat žebřík, plošinu, dokonce jsme schopni i dopředu na auto dát pluh sněžný, takže auto je všestranně využitelné ve všech odvětvích a oborech. Máme celou řadu dodavatelů, jak lokálních, slovenských i českých, ale máme dodavatele i z Itálie, z Německa. Záleží na motoristovi, jakou nástavbu, jaký typ si vybere, která mu víc vyhovuje. Tak, ako sme spomínali, viac možností nástavieb, aj interiér si možno zvoliť podľa želania alebo využitia pick-upu. Takže neprekvapí ani koža na sedadlách, klimatizácia a automatická prevodovka. Toto je alternatíva pre tých, ktorí radi zídu z asfaltových ciest, ale nechcú sa vzdať pohodlia v interiéri. Množstvo odkladacích priečinkov a skriniek je užitočné riešenie v akejkoľvek verzii. D-Max má primárne pohon zadnej nápravy. Štvorkolku zapnete aj počas jazdy až do rýchlosti 100 km za hodinu. Kabína tohto pick-upu má tiež 3 varianty. Buď je dvojmiestna, prípadne 5miestna. V tom druhom prípade sa ešte otváraním druhého páru dverí odlišuje Space Cup a Double Cup. Posledne menovaná verzia je k posádke najpriateľskejšia. Turbodízlový agregát je v D-Maxe jedinou alternatívou a ani netreba hľadať iné. 2,5-litrové twin turbo s maximum 120 kW. Mimochodom, Isuzu je jedným z najproduktívnejších výrobcov vznetových motorov a dodáva ich viacerým svetovým automobilkám. Vďaka dobre nastavenému priebehu krútiaceho momentu je jazda s D-Maxom zábavná aj na rozbahnenom motokrosovom okruhu. No a v bežnej premávke poslúži rovnako ochotne ako užitočný dodávkový automobil. Keď sa pred niekoľkými rokmi rozhodli v automobilke Hyundai viac angažovať na našom kontinente, bolo im zrejmé, že sa budú musieť prispôsobiť vkusu náročného európskeho motoristu. Išli na to od základu. V Rüsselsheime v Nemecku pripravili výskumné a vývojové centrum.
Za šéf-dizajnéra angažovali Thomasa Birkleyho, ktorý prišiel s novými nápadmi a fluidným dizajnom. Ten sa v Európe páčil. Po prvých úspechoch s malými modelmi prišla počase potreba postaviť auto aj v D kategórii a spraviť konkurenta osvedčeným nemeckým značkám. i40 sa ujala a predali z nej viac ako 100 000 kusov. Brali ju flítoví zákazníci aj súkromníci. Je tu čas na redesign. Zmenila sa predná maska, predný nárazník a nové sú aj predné svetlá. Zmenili sa aj zadné svetlá, sú teraz o čosi väčšie, lepšie badateľné. Kufor zostal v pôvodnom objeme pekných 525 litrov. Po sklopení zadných operadiel odveziete aj dlhšie predmety. Vďaka rázvoru 277 cm ponúka toto auto vzadu kráľovský priestor. Hoci vonkajšie línie karosérie pripomínajú kupé, v interiéri je dosť miesta nad hlavou a posadí sa sem aj dáma v klobúku. V snahe zaloviť v segmente luxusnejších automobilov strednej triedy sa konštruktéri posunuli vpred aj pri výbere materiálov aplikovaných v interiéri. A posádku hýčkajú milými pozornosťami ako trebár s vyhrievanými zadnými sedadlami. Tvar a dĺžka zadných sedákov by mohli byť vzorom viacerým výrobcom. Interiérové línie sa veľmi nemenili, zostali v podstate rovnaké, pribudli však nové materiály a nové farby. Navyše, i40 dostala niektoré technické prednosti, ktoré boli doteraz vyhradené len Genesisu. Teraz už i40 číta dopravné značky na trase a má aj varovanie pri vybočení z jazdného pruhu či adaptívne bixenóny. Ostatné ovládacie prvky a technické záležitosti zostali v pôvodnom stave. Ich aplikácia sa odvíja od stupňa výbavy, ktorú si v limuzíne zvolíte. Ak sa rozhodnete pre najvyššiu, zaplatíte takmer 30 000. Viac ako polovica doterajších majiteľov i40 si zvolila práve takýto motor. Turbodizlová 1.7 má v novej edícii mierne zvýšený výkon na 104 kW, teda po starom 141 koní a krútiaci moment 340 Nm. Už samotné rozmery karosérie a podvozku tohto modelu sú pred prípravou na vyvážené, skôr pohodlné jazdenie. Ale v Rüsselsheime hľadali ďalšie možnosti, ako zlepšiť prejazd zákrut a prišli so systémom ATCC, ktorý pribrzďuje vnútorné koleso v zákrute, čím simuluje funkciu samosvorného diferenciálu, takže sa dá jazdiť dynamicky a auto je v zákrute stabilnejšie. Na minulú súťaž ste mali napísať a vo výrobe je 5. generácia modelu Opel Corsa. Ceny za správne odpovede získavajú Alexandra Nováková, Vladislav Kúdela, Jaroslav Körmendy, Jozef Hrubec, Marek Koristek, Zoltán Šebek a Jana Ilenčíková. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja, darčekový šek na nákup garážovej brány, DVD prehrávač so stropným monitorom, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, sadu autokozmetiky Almoral, víkendový vstup pre 2 osoby na preteky VTCC na Slovakia Ringu a TomTom prenosnú navigáciu do auta. Napíšte nám, či vyrába Isuzu aj nákladné automobily. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje.
Prešiel týždeň a opäť sme tu s motoškolou. Speedy medzi tým trénoval. Speedy, vidím, že máš konečne poriadnu prilbu. Není síce strakatá tak ako predtým, ale dobrá reflexná farba, čiže vidieť a kvalitka. Takže super voľba, vidím, že dohodu si dodržal. To sa mi páči. No čo, jazdíš? A ako? Darí sa? Čo, cítiš nejaké nedostatky? Ideme trénovať? Tak poďme na to. Skôr než si na to sadneš, skúsi tú motorku dvihnúť na veľký stojan. Dnešné motorky drvivá väčšina cez 200 kg. Keď to chcem dvihnúť na veľký stojan, nesmiem tú motorku ťahať silou k sebe, ale musím využiť princíp páky a svoju hmotnosť, čiže postaviť sa na ten stojan celou váhou, potom to ide ľahko. Veľmi dobrý cvik na začiatok je len chodiť okolo motorky, bez toho, že by bola na stojane. Je super, keď vás niekto istí. Získate taký trošku balans a ucítite, kde je to ťažisko motorky. Čiže ešte predtým, než sa pohnem, natrénovať takúto vec. Základom jazdy na motorke je zvládnuť pomalú jazdu. Pri pomalej jazde tá motorka je nestabilná, padá. Veľmi dobrý cvik je rotovať okolo kužela a robiť čo najmenšie kružnice. Speedy sa musí odtlačiť od motorky, vykloniť sa presne tak a pozerať sa na kužel a robiť ešte menšie kolečka. Musíš pracovať so spojkou jemne. Výborne, čiže už je schopný robiť oveľa menšie kolečka. Všimnite si, je vyklonený od motorky. Chce to samozrejme cvik, ale využíva hmotnosť svojho tela a kompenzuje si tým tú odstredivú silu, ktorú je potrebné mať na to, aby vám tá motorka nepadla dole. Pokiaľ trénujeme rotovanie okolo kužela v jednom smere, dáme si potom druhý smer. Keď už sa cítime trošku lepšie, môžeme to skombinovať a robiť osmičky. Speedy, pod na to. Čiže práca so spojkou, len zadná brzda, nie predná. Veľmi dôležitá technika pohľadu, už sa pozerá na kužel, vykloní sa smerom von zo zákruty, čiže nie dovnútra. Pri pomalej rýchlosti je to veľmi dôležité. Čiže žiadna predná brzda, technika pohľadu a odtlačiť sa od tej motorky. No Speedy, super, dobre to išlo. Treba veľa trénovať, dlho trénovať a keď budeš dobrý, tak ti raz požičam aj takúto motorku. Máme tu nové X-Zero. Môžete na mňa frflotať a písať mi pekné slova na Facebooku, že zase bavoráčik a že sme tendenční a zaplatení, ale toto je jediná motorka na Slovensku a dostali sme ju v tomto termíne, takže chcem, aby tu bola. Takže bude tu zase BMW. Prvé, čo je motor. Vychádza to z RR, čiže bez pardonu to vám vie vyťahať ruky. Štvorvalček, takže krásne hladký chod. Žiadne cukanie, možno medzi tých 3,5–4 tisíc také jemné vibrácie, ale na tých stupačkách je guma, necíti to až tak strašne, takže motor number one, za mňa OK. Má to X módov, takže nastavím si tam to, čo chcem. Čo ma na tej mašine prekvapilo, je to, že keď sa na ňu pozriem, tak vidím veľkú motorku. Fakt veľkú. Keď sa pozriem na tú nádrž, na ten štít, na tie plasty, tak skrátka je predo mnou veľké bulo. Až mám z toho strach. Sadnem si na to a po pár kilometroch máš pocit, že sedíš na nejakom naháči, ktorý je ľahký, aj keď má to, myslím, že plnou nádržou aj s olejami, s baterkou nejakých 220 kB, čo zase není na ten liter až tak veľa. Trošku to človeka nabáda k tomu, že si na tej motorke sa snaží dovoliť možno viacej, než na čo v skutočnosti má. Zás je tam milión asistentov, ktorí vám takto klepnú po prstov, že ne, to netreba robiť. Podvozok, čo k tomu dodať, zás všetko nastaviteľné, takže tiež taký tvrdší, je to také športovejšie ladené, ako ten podvozok tomu motoru musí stíhať a aj stíha. Keď sa na tú motorku pozriem spredu, dve oči, šikme zamračené, už symetrické, čiže všetky nové bavoráky už vyzerajú symetricky, pokračuje to pekným štítom. Ten sa dá veľmi jednoducho polohovať. Som vyšší, dám si to takto, som nižší, dám si to takto. Určenie tej motorky, nejaké dlhšie štreky to zvládne. Mimo cesty na týchto gumách určite nič moc, ale možno na nejakej tej trávičke prebehnete. Čiže nie je to také cestovné enduro v pravom slova zmysle, ale vyslovene taký športový veľký cesťák, kde sa vedia pohodlne odviesť dvaja. Toto sedlo je úplne super.
Tuto trošku vadí tá tkanina, že nie je úplne napnutá, ale sem, keď si dáte prdelku, tak ste na tom fakt totálne v pohodlí, vystretí, ruky pred sebou, ten štít, ako som už povedal, funguje na jednotku. Bavoráci to zvládli. X-Zero, také športové, cestovné enduro, alebo ako to nazvať, ešte ďalšia vychytávečka, Quick Shifter. Funguje aj hore, aj dole, to znamená, nepotrebujem spojku a pod plným plynom si páčkou na nohe cvakám si 2, 3, 4, 5 a skrátka cítim len jemný ráz, veľmi rýchlo to zaradí. To isté pod zavretým plynom viem spraviť dole. Parádna vecička, prudko návyková, ale tá mašinka má spravenú tú aerodynamiku veľmi dobre. Fakt tam idete kilo pade, na tom nefučí, ale to kilo pade tam máte strašne rýchlo. Že žiadna spojka, nič, len cvak, cvak, cvak a zrazu ide človek rýchlejšie, než by chcel, ako ten motor má fakt silu. Takže nechcem povedať, že je to zlé, je to super vec, ale opatrne s tým, aby náhodou, keď si to kúpi človek, ktorý není vyjazdený a ktorý to nevie odhadnúť, tak vie sa rýchlo dostať do nejakého problémiku, že možno je preto zakruto rýchlejšie, než by chcel byť. Takže Quick Shifter, palec hore, ale chladnú hlavu do toho. Čo vytknúť tej motorke, niečo sme už povedali, ale sú to fakt také vychytávočky, že tá motorka fakt je dobrá. Až mi začína trošku vadiť, že tá motorka odo mňa nič moc nechce. Že to robí všetko za mňa. To je doba. Priatelia, po motoškole sme pripravili osobitnú súťaž pre motorkárov. Odpovedajte SMS-kou na rovnaké číslo ako v hlavnej súťaži, teda 7507, ale v texte napíšte kľúčové slovo MOTO, tak ako vidíte na obrázku. Opakujeme číslo 7507 a kľúčové slovo MOTO. Vyhrať môžete tričko a šiltovku od firmy 4 Street Racing, suveníry od BMW Motorrad, poukaz na servis motocykla v Moto Žubor a kurz jazdy na motocykli v Centre bezpečnej jazdy pri Slovakia Ringu. Napíšte nám, či má BMW S1000 XR dvojvalcový motor. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo MOTO, po ňom medzeru písmeno A a potom vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove MOTO a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. To je všetko, ďakujem za pozornosť. O týždeň si zajazdíme na plyn a ešte pripomienka, nezabudnite súťažiť. Dovidenia. Ak vyrába Isuzu nákladné automobily, napíšte do SMS-ky písmeno A, keď nevyrába, píšte B. A súťaž motorkárov. Keď má BMW S1000 XR dvojvalcový motor, napíšte A, keď nemá, píšte B. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám priniesol oslávenec Citroën C4 Cactus. Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Partneri relácie Molpir, Slovakia Ring, Armoral, TomTom.